Takže čaute, moje meno je Bulldozer, tuto vedľa mňa je Frostix, pozdrav. Čau. Toto je pozvánka na Flex Games, to je server. Po popisku máte IP servera, taktiež ako aj TeamSpeak IP. Na tomto serveri sú minihry ako Annihilation, Get Down, PvP, Crazy Bed Wars a Jump League. A teraz môže Frozen povedať, aké sú tu novinky, alebo čo sa tu dá kúpiť, alebo také veci. Takže dávam ti slovo. No, ďakujem. No, takže informácie o tomto serveri. Takže sú to aj je to nejaké no je to iba jedno výpko, je to PVIPko, teraz je v zlave, stojí 2 eurá. No, u Čechov je to 30 korún, ale keď není v zlave, tak to stojí 3 eurá. Youtubera dostanete až plus 500 odberov. Každý mesiac je na TS-ku nábor na helpera alebo buildera. Ale prezradím vám jednu vec. Builder máte vlastne väčšiu šancu. A keď proste využijete ten nábor, tak dostanete ban. Veď jak inak. A to je také všetko. Niekedy sa tu hraje aj adminmi, si môžete zahrať. Napríklad včera bol proste výročie servera za to, že už to akože stojí 3 mesiace. Je to teraz náhodou veľa ľudí, je to 76 ľudí, čo je náhodou dosť pre mňa. Pre teba Bulldozer, ale Aj pre mňa, toto je strašne veľké číslo. Je to akože, není to jak QPL alebo SG, ale proste je to malý server, takže tak. Takže z tohto videa, alebo z tejto pozvánky by to bolo všetko, takže čau.